ty si kradol a vieš o tom, že sa za krádež trestá smrťou. Vieš o tom. Kľud. Ako sa voláš? John Wilson. A prečo si kradol? Zemřeli mi rodiče. A nemáme jak se uživit. A takový. Moje meno je James Baker a poznal som tvojich rodičov. Poď za mnou. Tak. Fajn, skús trafiť tie figuríny. No. No. Tak. Teraz vylez na tamtú strechu. Dobře. Tak. Tak. Ups. Tak. A teď mám skočit. Počkaj, skús sa porozhľadnúť po okolí. To je taktiež jedna z náplní práce asasínov. Skúmať svoje okolie. Fajn. A teraz skoč do tej kopy sena. Budeš v poriadku. Dobrý. Fajn. Myslím si, že si pripravený a tvoj výcvik práve skončil. Dobře. Teraz poď za mnou. Dobře. Tak. Bude to ještě daleko? No, tu hore. Uvidíš. Dobře, už jsem myslel, že to bude něco. Tak, pozri sa. Toto sú dávne suveníry našeho rádu. Wow. Rád asasínov nie je len tak. Máme dlhoročnú históriu a fungujeme po celom svete. Wow. Je nás veľa. Poďme si, tu sú nejaké čestné predmety. A toto je skrytá čepeľ. Zbraň, ktorú používa každý asasín. A co to vůbec dělá? Má možnosť vysúvať sa a tým pádom ňou dokážeš tajne zabíjať ľudí. Aha. Rozumieš? Jo, chápu. Wow. A vieš, odkiaľ som poznal tvojich rodičov? No to právě, že nevím. Tvoj otec, Patrick Wilson, bol taktiež asasín. Dobrý asasín. Jo. Bol to môj kamarát a dúfam, že pôjdeš v jeho stopách. Ceremonia bude za 2 dní. Aha. A co to vůbec je ten ceremoniál, nebo jak jsi to říkal? Privítame ťa v našom rade. Oficiálne. Ja za teba ručím a poviem, že som ťa vycvičil dobre. A budou mě tam nějak zkoušet nebo něco takového? Nie. Skúšky už máš za sebou. Dobře. Dnes je tvoj veľký deň. OK. Tak snad mě to nebude nějak bolet. Vítajte. Prosím, predstup pred radu asasínov. Tak. Dnes sme ťa tu spoločne privítali, aby si prešiel poslednou skúškou. Takže si pripravený vydať sa na orliu cestu? Ano, jsem. Dobre. Aby si vedel, náš rád má nejaké pravidlá. Medzi tieto pravidlá patrí, že nikdy si nezašpin svoju čepel krvou nevinných. Ďalším pravidlom je, nikdy nepoškoď bratstvo. A ďalšie pravidlo znie a posledné, zapadni s davom. Dobře. Je ti to jasné? Ano. Tak. Keďže tvoj otec, Patrick Wilson, ktorý zomrel vďaka Templárom, bol úžasný asasín, dúfame, že takýto asasín budeš aj ty. Tak ak si pripravený, tak podídi ku kalichu a napí sa. Verím, že som ho vycvičil dobre. Bude z neho dobrý asasín. To verím aj ja. Já mi bolí hlava. Dobré ráno. Dobré ráno. Kde to... Jak se sem dostal? To je absolútne jedno. Ale prespal si celý deň. Jo, Neboj sa však, je to normálne. Já si naposledy vzpomínám, že jsem vypil tu vodu a pak jsem se probral tady. Tak to je s každým. To jo. Dobre, tak poď, ideme ti vybrať výzbroj. Dobře. Už jsme tady koukám. Áno, toto je môj starý priateľ. Má obchod so zbrojami. Dobře. Vítaj, James. Vítam ťa. Dobrý den. Dobrý. Hľadám výstroj pre môjho priateľa. Základnú. Áno, Skrytú čepel má.
Ano, mám. Áno. Dobre, tak dostaneš základné oblečenie a Dobře. francúzsky meč. Dobře. Vyjde vás to na 2000 florinov. Áno. Tu je všetko. Ďakujem. Ako štandardne. Tak zase Dobre. niekedy. Ďakujeme ti teda a maj sa. Pohom. Naschle. Jak vůbec zemřel můj otec? Zabil ho jeden templár. Richard Bennett. A nevíš, kde se tady nachází? No, nevíš, kde je. Bohužiaľ nie. Rád stratil jeho polohu, ale poznám niekoho, kto by to mohol vedieť. A že se tady nachází? Prosím? Jako kde se nachází? Jestli je tady Aha. někde poblíž. Áno, býva v tomto meste. Jo. Tak jdeme Ano. za ním? Áno, môžeme. Tak jdeme. Co se děje? Vidíš ho? Jo. To je náš cieľ. Poď. Musíme ho sledovať. Ale nesmie si nás všimnúť. Jo. Dobře. Jo, takže kam teď on běží? Jo, na opačnou stranu. Zaprvé snažíme zistiť. Jo. Pozor, tady je. Hm. No. A že má nejaké podozrenie, ale snad nás nevidel. Vlastně, nevšiml si mě. Dobrý. Dobre? Dobrý, jo. Počkaj. Pozor. Počkej. Pozor. Kam jde? Pojď. Poď. Toto bude celkom úloha. Vidíš ho? Jo. Máš tu česť. Dobrý. Pojď. Náš cieľ je asi vo vnútri. Pozor, hele. Ale. Kde se nachází Richard Bennett? Máš na mysli Bennetta toho... Neviem, Bennett. Kde se nachází? No. Bennett, ten sa nachádza v Karibskom mori, na takom ostrove blízko Havany, ale už som ho dlho nevidel, ale mal by byť tam. Tak jsem tady. Fajn, čo si zistil? Nachází se v ostrově v Karibském moři blízko Havany. Počul som o tom, že tam je niekde skrýž templárov. Jo. Myslím, že viem, čo to je. Ale teraz máme iný problém. Bude nám treba nájsť nejakú loď. Dobře, tak jdeme.